Ale Ježíš. Nenatáčam ťa, natáčam Uchajdu. Vinky? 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 Ty zmrd malý pocen. Ani to asi nechce natáčať. To bude veľmi zábavné video. Počkaj, to bude na YouTube také sledované. Až čierne hlavy. Inak, odkedy je tam tá budova s tým sklom? Ako? Tá budova s tým sklom, odkedy tam je? No, už dosť dlho. Pár dní asi nie, že? No. Kto sa to ukázal? Kačky. Miláka života. Kačky. No a toto video bude mať veľkú sledovanosť na YouTube, som si tým istá. Len tam v diaľke je labuť, asi to ten mobil neuvidí, ale áno. Také romantické tie hukačky sa, ne? No fakt, odhľadaďal. Tiež, ak ti pečie na nohy to slnko na tie čierne gate. Na celú mňa. Hej. Čo to žere? Zase kamene? Ja zase nechcem v tom telefóne pohľadnúť video, hej. Prečo nie?